V dnešnej dobe TikToku, Reelsov a YouTubeových Shorts prevláda to, že chceme vysvetliť nejakú jednoduchú myšlienku do 10 sekundového videa a ja sa potom ani nečudujem, že niektoré myšlienky dostávajú úplne iný význam a pochopenie u ľudí. V tomto videu by som chcel sa vyjadriť k téme toho, čo často teraz vidím, že vybehuje, a to je celá téma jedálničky, stravovacie plány. Toto video neber, že ho robím preto, lebo my sami robíme stravovacie plány a idem sa tu nejako obhajovať, chcem na to poskytnúť znova moju perspektívu, že prečo nesúhlasím s celou tou myšlienkou, že stravovací plán sú vyhodené peniaze. Takže ja úplne chápem myšlienku, ktorú chcú autori týchto videí doručiť cieľovému publiku, že áno, v konečnom dôsledku nikto by nemal byť odkázaný na nejaký zdrab papiera, podľa ktorého sa má stravovať celý život, a eventuálne každý človek by sa mal naučiť intuitívne stravovať zdravo, optimálne svojim cieľom a podobne, a nebyť odkázaný na nejaký rozpis jedál na papieri. S týmto súhlasím a to je tak všetko, kde s touto celou myšlienkou súhlasím. Jak iste vieš, ľudia sú rôzni. Máme ľudí, ktorí sú ochotní sa o tej strave učiť, ktorí sú ochotní obetovať čas tomu a sú ochotní sa v tom ďalej vzdelávať. Pre takýchto ľudí jedálniček možno nebude optimálna cesta. Potom máš takú strednú skupinu ľudí, ktorí aj sú ochotní sa o tom vzdelávať, ale nie je tomu úplne nejako prepadnúť a potrebujú nejaké malinké vodítko, ako začať a ako sa v tom celom nejako pohybovať. No a potom tretia skupina ľudí sú ľudia, ktorých to nikdy v živote zaujímať nebude, ani sú ani ochotní o tom nič vedieť a jediný ich cieľ je nejaký krátkodobý, že schudnúť, pribrať, vyformovať a neviem čo. A není sú ochotní proste tomu obetovať nejaký čas na to, aby sa vzdelávali o tej výžive a potrebujú to proste mať polopate napísané na papieri. Takže od tohoto taktiež záleží, či pre niekoho je alebo není vhodný stravovací plán. Nebudem sa samozrejme teraz venovať jedálničkom, ktoré sú zostavené same o sebe úplne zle. Čiže bez gramáže, proste lyžička toho, šálka toho, kus hen toho, proste jedálničky, ktoré sú 30 rokov späť. Tomu sa venovať nebudem, lebo to je jasné, že taký jedálniček je proste hovadina a nikomu nikdy nepomôže z nejakého dlhodobého hľadiska. Bereme teraz predstavu o tom, že tie jedálničky sú spravené správne, čiže máš tam gramáže, máš tam kalórie, máš tam makroživiny, máš tam možno presný postup prípravy jedál. Čiže berme do úvahy to, že tie jedálničky sú spravené dobre. Je nejako presné narátanie na toho človeka a vieš podľa neho robiť nejaký progres. Takže o takýchto jedálničkoch sa ideme teraz pobaviť. Ľudia proste potrebujú návod a pomôcku, ak sú totálni laici a hlavne do tohto celého nejako ešte len začínajú. Predstav si, že ty ako úplný nezainteresovaný človek prídeš na operačnú sálu a doktor ti povie: odoperuj to. Si úplný nováčik, doktor, ktorý v živote nič neoperoval, ale mal by si vedieť operovať, lebo však do konca života budeš vedieť operovať a nemal by si sa držať nejakého návodu, že čo presne, aký postup dodržať pri tomto, ale mal by si vedieť improvizovať od každého toho pacienta individuálne. Teraz si nemyslíš, že sa v tom nejak vyznám, ale proste príklad je to, že každý nováčik, každý nejaký amatér potrebuje vôdzku, návod, pomôcku k tomu, aby niečo vedel začať vykonávať. A tým, že to bude repetitívne vykonávať, tak sa v tom zdokonalí, časom nebude potrebovať žiadnu pomôcku a bude v tom vedieť fungovať úplne v pohodičke. Ale ten počiatočný impuls tam proste musel byť s nejakým konkrétnym návodom. A toto isté je proste s jedálničkami. Človek, ak je totálny laik, že on nevie, kde sú bielkoviny, kde sú sacharidy, kde sú tuky, čo, koľko má kalórie, jak by mala vyzerať tá porcia jedla, tak on je v tom stratený a stravovací plán je presne to, čo mu môže pomôcť ho naviesť na tú správnu cestu. Môžeš ľuďom povedať, že stravovací plán je hovadina, nevyhadzuj za to prachy, stiahni si kalorické tabulky, stiahni si MyFitnessPal, ideme trackovať kalórie, makra, bim, bim, bim. Budeš môcť jesť čokoľvek, akomkoľvek množstve, hlavne, že ti vyjdu kalórie a svoj cieľ budeš spĺňať. Toto je super, ak niekto toto zvláda i hneď, to je väčšina tá skupina ľudí, ktorí sú ochotní sa tomu venovať, tak je to najlepšia metóda. Lenže mnoho ľudí práve tým, že dostanú takto veľkú slobodu, plus do toho, ak zapojíš to, že nevedia o tej strave moc, čiže oni nevedia, že ako splniť si bielkoviny bez toho, aby im tuky pretočilo 50 krát a bez toho, aby prekročili kalorický príjem, tak oni sa v tom budú hľadať, budú testovať, budú tam dávať hento. Na konci dňa zistia, že absolútne im to nevychádza a idú odznova. Zase začnú nahadzovať a už na obed zistia, že ty vole, však už moje tuky sú pretočené, ostáva mi 5 gramov sacharidov a bielkoviny mám na 20%. Zas nebudú vedieť, čo majú spraviť, lebo už to celé zle rozohrali a toto môže trvať nejakú určitú dobu. No a teraz prichádzame k tej kľúčovej veci, o čom je celé toto video, a to je
práve to, že ak sa nejaký klient, človek rozhodne pre nejakú zmenu, čo sa týka či chudnutia alebo rekompozície, to je jedno, je najoptimálnejšie využiť ten počiatočný impuls, keď je ten človek namotivovaný. To znamená, že doniesť mu, keď už on ti verí, že si objedná stravovací plán alebo že tvoj coaching si objedná. Ak mu doručíš výsledky v tom počiatočnom štádiu, motivácia toho človeka pôjde takto hore a o to viac bude ochotný sa tomu celému venovať. Neprepadne nejakým depresiám z toho, že mesiac nevie absolútne zapisovať kalorické tabulky. No a práve to, že v úvode celého toho, keď je ten človek najviac namotivovaný, mu doručíš prvé výsledky, on bude z toho šťastný, eufória, hore, motivácia ešte vyššie, o to väčšia disciplína a o to viac už môžeme potom stávať na tom, že OK, začal si na stravovacom pláne, ide ti to veľmi dobre, skúsme teraz špekulovať nad tým, že začneš si tam trošku meniť alternatívy niektorých potravín a časom môžeme skúsiť, že si budeš tvoriť vlastné recepty. To všetko má čas. Ak dáš človeka takto, že ho hodíš do celého sveta makroživín a kalórií, 90% ľudí nebude absolútne vedieť. Proste stalo sa nám to x krát v praxi, že sme chceli človeku, že vieš čo, nepoďme robiť stravovací plán, pre tvoj životný štýl, pre tvoje celkovo nejaké stravovacie obmedzenia bude lepšie, ak sa naučíš robiť kalorickými tabulkami, pretože aj ten jedálniček bude nám sa ťažko zostavovať s toľkými obmedzeniami a tebe bude sveta žiť, že budeš môcť konzumovať čokoľvek, len hlavne, že sa vôjdeš do tých kalórií. Skúšali sme to s veľa ľuďmi. Niektorí to zvládli, ale povedal by som, že viac ako polovica potom ako 3-4 týždne trekovania, ktoré bolo úplne rozlietané, nedosiahli pomaly žiadny výsledok, tak sa nakoniec rozhodli pre ten stravovací plán. Povedali si, vieš čo, správ mi prosím ťa ten jedálniček, ja to potrebujem mať presne napísané, ja si to neviem zostaviť, ja absolútne neviem čo, kde, jak bielkoviny dohnať. Správ mi prosím ťa presný rozpis a pôjdem podľa toho. Takže tvrdiť v 10-sekundovom videu, že jedálniček sú vyhodené prachy, mi naznačuje len to, že človek si zase potrebuje nahnať nejaké videnia na kontroverznej téme, lebo doteraz všetci sme robili stravovacie plány, ale teraz bude moderné, keď povieme, že stravovací plán je hovadina. Samozrejme, je to kontroverzné, ľudia to žerú, proste dráma, to je to, čo dneska ide. Pre skupinu ľudí, ktorá není ochotná proste sa o tom nejako vzdelávať a rozmýšľať nad jedlami, je jedálniček jediná cesta, ako im upraviť stravu, aby dosiahli nejaký výsledok. Druhá skupina ľudí, čo je väčšina ľudí, ktorí nás oslovujú, sú ľudia, ktorí sú ochotní sa tomu povenovať, ale potrebujú nejakú úvodnú vôdzku na to, aby sa naučili, čo, aká potravina má koľko bielkovín, kde nabehnú najviac sacharidy z toho jedla, kde nabehnú tuky z toho jedla, ako vyzerá na tanieri tá porcia, ktorú si momentálne môžeš dovoliť v tom deficite, koľko celkovo toho objemu jedla približne za ten deň zješ. Toto všetko, keď sa ten človek naučí, postupne môžeme budovať na tom tie ďalšie základy a to je to, že robiť si alternatívy potravín a vymýšľať si už potom svoje vlastné recepty, kde časom vlastne celé to otočíme z toho, že z jedálničku, ktorý sme dodržovali striktne na 100%, ideme na 70% jedálniček, 30% svoje alternatívy, 50-50%. Postupne proste jedálniček úplne zahadzujeme a ideme pomocou kalorických tabuliek svoje vlastné recepty, jedlá, čo je eventuálne to, čo každý by mal samozrejme docieliť a nebyť odkazaný na jeden zdrab papiera, ktorý vlastne ako náhle ho nebudeš dodržovať, tak budeš stratený v celej výžive, to samozrejme není dobre. Takže aby som sa nerozkecával už ďalej ohľadne tohto, myslím, že pointu ste všetci pochopili a teda zhrnutie toho, že jedálniček sú vyhodené prachy. Sú to vyhodené prachy len v tom prípade, ak ten jedálniček je totálne zle spravený a už v ďalších všetkých možných scenároch ten jedálniček má čiastočne svoje opodstatnenie. Pretože je to veľmi dobrá pomôcka na to, aby ten klient nestrácal čas tým, že sa hľadá v kalorických tabulkách mesiac, že rozmýšľa čo kde, aké makroživiny nahnať, ale ten jedálniček spôsobí to, že keď ten klient je najviac namotivovaný, čiže v štarte z celej svojej premeny, proste vyššia motivácia už nikdy nebude len to, keď začínaš a uvidíš prvé výsledky. A práve ten jedálniček spôsobí to, že keď ten človek začína, motivácia je tu. Jedálničkom mu doručíš prvé výsledky v priebehu 2 týždňov. Tá motivácia tomu človeku ostane a o to väčší dôraz, o to väčšiu snahu bude vyvíjať aj do budúcna. Ty, ak mu povieš, že poďme trekovať kalórie, spln si toľkoto bielkovín, sacharidov, tukov a to je všetko, ten človek buď to zvládne, čo je malinké percento, alebo sa v tom bude hľadať niekoľko týždňov a mesiacov.
nedosiahne žiadny výsledok, nedaj Bože, ešte mu to pôjde tak zle, že pribere, celá jeho motivácia opadne a na celú cestu a premenu sa vyprdne, pretože si bude hovoriť, že je neschopný, nejde mu to, on si to nevie zostaviť, nevie, čo má robiť a kalorický deficit, a všetci hovoria o kalorickom deficite. A ja nehovorím, že každý sme teraz talent na výživu, na trekovanie a zostavovanie jedál, proste sú ľudia, ktorým to ide, sú ľudia, ktorým to nejde. Hotovo, tým, čo to nejde, není vôbec nič zle na tom, že siahnu po jedálničku. Aj u nás, gro celého nášho príjmu z online sveta je stále coaching a zostavovanie plánov. Tí ľudia majú na našej stránke na výber, čo chcú. Či chcú stravovací plán, alebo chcú len coaching, alebo chcú len nadstavenie makroživín, kalórií, alebo nejaký dohľad pod nami iba. Prečo sa ten človek rozhodne pre stravovací plán? Pretože on to proste potrebuje mať nalinajkované, čo má robiť, koľko si má toho dať a nechce rozmýšľať nad tým, kde zoženem teraz 30 g sacharidov tak, aby mi to nezjedlo 10 g tuku a tak, aby som si doplnil celé bielkoviny, ktoré mi za celý deň chýbajú. Toto nikto proste z bežných ľudí nechce riešiť, ich to nezaujíma, oni chcú proste vedieť, jak dosiahnuť nejaký výsledok, na ktorý sa naštartovali. A tuto končím video, lebo zás by som začal o tom vyprávať na 30 minút, takže pokiaľ som oboznámil a súhlasíš aspoň čiastočne s mojim názorom, budem rád, ak nás podporíš akokoľvek lajkom, odberom, zdieľaním s kamošmi a vidíme sa čoskoro v ďalšom videu. Díky moc.